Ahojte, ja som Natália. Čaute, ja som Ludo. Ahojte, ja som Sonia. Ahojte, ja som Zuzana. Ahoj, volám sa Robo. Volám sa Helena Fišáková. Moje meno je Matej. Ahojte, ja som Natália, študujem žurnalistiku a práve som ochutnala novú ovocnú šťavu Ugo, príchuť jablko a mrkva a veľmi mi to chutí, pretože mi to pripomína domov, keď si doma zvykneme odštelovať práve túto kombináciu. Takže odporúčam. Čaute, ja som Ludo z AT&T. Milujem Ugo, mrkva a jablko. No zatiaľ som ochutnala jablko a kapustu a jablko červenú repu a víme si veľmi mňam. Ahojte, ja som Sonia, študujem na katedre žurnalistiky a akorát som ochutnala jablko kapusta. Myslela som si, že toto spojenie je také nepredstaviteľné a nebude to veľmi dobre chutiť, ale zistila som, že je to naozaj výborné. Ahoj, volám sa Tomáš. Dnes som prvýkrát ochutnal Ugo. Na prvýkrát mi veľmi nechutil, ochutnal som repa a jablko, nebolo to bohviečo, ale odporúčam mrkva a jablko, je to 100% lepšie. Ahoj, ja som Tomáš, mám 21 rokov, práve som ochutnal Ugo, repa a jablko a bolo na podiv veľmi dobré. Ja som si myslel, že mi nebude chutiť, lebo mám radšej také ovocné chute, ale bolo fakt sladké a mám pocit, že to je asi zdravé, keď je to z repy, takže sa mi to páčilo. Ahojte, ja som Zuzana z AT&T, ochutnala som jablko s kapustou. Celkom to bolo fajn, nečakala som, že to bude také dobré. Nie som Janko, ale mal som túto repovú jablkovú šťavu a chutila mi. Ahoj, som Peťo, mal som jablko, mrkvu od Kofoli. Veľmi mi chutila, bolo tam výrazne cítiť mrkvu. Som veľmi spokojný a odporúčil by som poštený. Ahojte, ja som Monika, som študentkou žurnalistiky a dozvedela som sa o týchto Ugo ovocných šťavách. Sú naozaj skvelé, keďže milujem kombináciu ovocia a zeleniny. A práve náhodou repa jablko je úplne super, hrozne mi chutí aj kapusta. Moje meno je Matej, som študentom žurnalistiky na Univerzite Komenského v Bratislave. A veľmi rád pijem tento nový produkt od Kofoli, ktorý sa volá Ugo. Vybral som si mrkvu a jablko, pretože mrkva, ako všetci vieme, učili sme sa na škole, je veľmi dobrá na zrak. A keďže potrebujem produkovať a písať napríklad články, niekedy aj dlho do noci, tak si šetrím oči práve touto pochutinou, takže odporúčam všetkým. Takže ja som práve ochutnal jablko a celer a veľmi chutný náboj. Moje meno je Milo. Vybral som si Ugo, jablko, zeler. Je to výborné. Ahoj, volám sa Robo, mám 21 rokov a som študentom žurnalistiky. Toto Ugo som ešte nemal, tak si ho vyskúšam. Je celkom fajn. A keby som mohol navrhnúť nejaké nové, tak navrhnem chren a jablko. A keby si mám namiešať ja svoju vlastnú príchuť, keďže sú to také zvláštne, aby som si namiešala melón a mrkvu. Možno nejaké citrusové plody. Možno by som pridal ako nejakú zaujímavú príchuť, možno avokádo. A k nejakému takému ovociu. Ale keby som si mohla vybrať, chcela by som vyskúšať jablko a jablko. Banánovo-repové? Neviem, ale bolo to fakt dobré. Ak by som mohol, tak si vyberiem repu s mrkvou. A z príchuti možno by som ako ďalej odporúčala možno zázvor alebo nejaké lesné plody. Veľmi rád mám ananás a keby to vedeli zmiešať s niečím zase zaujímavým, tak by to bolo možno, že s nejakým zázvorom, to by bolo zaujímavé. Keby som mohol doporučiť ďalšiu príchuť, vybral by som si jablko, papaja. Máme iba citrusové plody, tak aby som navrhla nejaký taký citrusový mix, možno grep s limetkou alebo s pomarančom a mandarinkou. Ale ja by som privítal Ugo, ktorý by mal kolovú príchuť. Ahoj. Mám hovoriť? Tak nech odídem. Ahojte, volám sa Natália. Nie, ja som tie prvýkrát študujem. Sorry. Ahoj, volám sa Robo, mám 20. Amen.